zbor umeleckej školy Belubarnoka z Vinohradova. Tešíme sa na náš druhý vstup a želáme pohodu a úspech.
vám, že už 24 rokov držíte priazeň tomuto krásnemu podujatiu Festivalu duchovnej piesne. Som veľmi rád, že medzi nás dnes zavítali aj naši hostia z mesta Vinohradovo, z Podkarpatia. Ja tomu tak hovorím, lebo vlastne je tu končiaci rok z toho výročia prvej Československej republiky a Podkarpatská Rus bola jeho súčasťou. Ďakujem veľmi pekne našim hostom. Tak si tu môžete poďakovať všetkým učinkujúcim z celého okolia. Mali sme možnosť vidieť ľudí od západu až po východ nášho okresu, takže ja si myslím, že veľmi krásne a nádejné zbory máme v našom okrese. Taktiež dovolte poďakovať všetkým organizátorom grécko-katolíckej cerkvi. Ďakujem veľmi pekne za to, že nám dali svoj priestor a takisto spolupracujú každoročne na tomto podujatí. A keďže je čas bilancovania koniec roka, dovolte osobitne poďakovať, keď tu vidím pána primátora mestu Stará Dubovňa a takisto pánovi primátorovi osobne, že vytvárajú veľmi dobré podmienky aj pre rozvoj kultúry, takže som veľmi rád, aj pán primátor, že veľmi čas medzi nami a vždycky, keď môžeš prídeš nás po takto aj osobne podporiť. Ďakujem veľmi pekne. A tak, ako môžem poželať vám po predvianočnom čase veľa, veľa pokoja a pohody vo vašich rodinách, aby ste sa tak trošku spomalili pred tým koncom roka na tie sviatky, aby sme odišli z tej lopaty stresu a všetkého toho, čo na svete je a užili ste ten koniec roka, čo má najlepšie ešte raz. Možno sláva Jezusu Kristu, ale možno aj Kristus, naša reciac.